Emocionálna tolerancia je riadená vzdialenosťou očných kútikov. Ak je to polšírky oka, je to zužujúca sa optika. Norma je jedno oko, keď nám vojde medzi kútiky. A viac ako 1,5 oka viac je tzv. Rybie oko alebo široká optika. Takže ako dieťa máme optiku tú rybiu, tú vzdialenú, to znamená silná tolerancia. A od prírody sme narodení tolerantní. Ale situácia, traumatické zážitky behom nášho života spôsobujú, že sa nám tá optika zužuje. Takže viac sa potom zameriavame na detaily a prestávame vnímať celok. Takže typ prvý je zameraný na detaily, cíti sa nepohodlne pri pomalom riešení situácií, neznáša nepresnosť, pomalých ľudí, pomalé situácie, pomalé liečenie. A preto má tendenciu tých, ktorí majú širšiu optiku, ovládať a tlačiť ich ku perfekcionalizmu, k tomu, aby sa zameriali na ten detail, ktorý oni práve vidia. Najviac cítia odpor pri konfrontácii s hnevom a preto robia všetko preto, aby boli precízni, zodpovední, aby boli príkladom, keď ja, tak prečo ty nie? A ako sa tento typ cíti? On neznášam ulievačov, neznášam slovo potom, hnevá ma, keď ostatní neurobia presne tak svoju prácu, hneď, správne. Nemôžem za to, úplne sa rozčúlim, keď ani nemajú snahu. A ešte si dovolia ma kritizovať za to, že poukážem na ich chyby. Akí sú nemožní. Ani nevidia vôbec, akí sú nemožní. Takže aká je rada pre tých, ktorí držia emócie pod kontrolou? Sústreď vlastne svoj pohľad na pomalosť tých druhých. A akceptuj, že každý jedinečný a k dosiahnutiu jedného cieľa môžu byť rôzne cesty a ten tvoj detailný nemusí byť ten správny. Maj pochopenie pre ich spôsob tolerancie, že tvoje priority a ich sú rôzne. Možno, že oni vidia svet z vyššieho uhla, z tej vtáčej perspektívy a vidia dôsledky toho, keď sa tento detail práve teraz uskutoční, že nemusí byť tak efektívny. Ak cítiš, že ideš vybuchnúť, jednoducho zavri oči a dýchaj. Nadýchni sa a vzdychni. Tým vzdychom vlastne vydýchneš všetku tú ťarchu, uvoľníš, môžeš si vytriasť ruky pri tom a uvidíš, ako ti pribudne naspäť energia a uvoľní sa to napätie. Povedz si otázku, čo je môjim cieľom a dávaj otázky, nie odpovede. Nikto nechce mentora a glorifikátora. Každý chce príjemného spoločníka, ktorý je schopný načúvať. Aká je komunikácia medzi tými dvomi typmi? Ak si typom 2, ak si s typom 2, ak si typ 1 a si s typom 2, tak dívaš sa na svet zúženou optikou a on vidí celý obraz. No ty sa zameriavaš na detaily. Takže dovoľ mu prejaviť jeho spôsob a poskytni mu viac času. Najmä svojim deťom a blízkym, ktorých máš rád. Typ 2, takýmto sme sa narodili všetci. A tento typ si cení otvorený prístup, díva sa na svet so širokou rybou optikou z perspektívy. Na čo bezmyšlienkovite reagovať a opravať niečo, čo sa opraví časom. Svojím tempom vlastne splním všetko, aj keď nehneď. Takže je mu vlastný bezstarostný prístup. Tento prístup, keďže je to od prírody, sme sa takto narodili, je správny? Pýtam sa. Pretože všetko dozrie v správnom čase. Ani nezrelú hrušku nezieš, lebo ona nedorastie, keď ju otrhneš, tebe nechutí, ty ju zahodíš a ona už nemôže nabrať ďalšie výživy, aby ťa vyživovala. Takže možno práve tento detail, ktorý ty chceš práve teraz, práve tá dvojka
dokáže vidieť z tej perspektívy a že odtrhnúť tú hrušku je lepšie o pár mesiacov neskôr. Takže ako sa cíti dvojka? A dvojka je silne tolerantná, je nedochvíľná, dá sa povedať aj neporiadná a vždy jednám najlepšie, ako viem. A čo keď to nie je vtedy, keď si ostatní želajú? Nerozumejú tomu. Ja vnímam veci s nadhľadom a oni sa zameriajú na hlúpe detaily. Ak ma prijímajú takého, aký som v pohode, inak cítim antagonizmus a rovnako tak sa aj správam. Tak rada pre tých, ktorí sú tolerantní k chybám iných. Tolerancia je síce fajn, avšak v niektorých profesiách a situáciách, najmä pri každodenných povinnostiach, ti môže spôsobiť nepríjemnosť, pretože dobrý úmysel ešte dobrý výsledok neurobí. Ak niekomu dáš sľub, tak ho dodrž, ak si ho vážiš. A prestaň sa viniť za to, že ti nerozumie. Pochop svoj spôsob práce, ale rešpektuj spôsob fungovania iných. Ak si s typom 1, daj si pozor na dochvíľnosť a nehľadaj výhovorky, prečo to nestíhaš. Môžeš si naštartovať, keď robíš niečo iné a tebe sa zdá, že práve toto je podstatné, ale blíži sa ti nejaký termín, tak si jednoducho naštartuj. 5, 4, 3, 2, 1, štart a vstaň a rob niečo okamžite, to, čo potrebuješ, dohnať termín. Urob veci správnym spôsobom. Typ 1 nenávidí prekážky a tých, ktorých vytvárajú. Potom má pocit, že ty robíš všetko preto, aby si ich vystresoval, strácaš čas, energiu, tak ako ich aj svoju. Príjmi vlastne všetkých takých, akí sú a vnímaj tieto zrkadlá. No, keď sme traja medzi sebou, tak predpoklad je, že u každého je aspoň mikro rozdiel medzi vzdialenosťou. Takže máme typ 1, máme typ 2 a máme ten normál, kde sa... Takže typ 1 je menej, vzdialenosť menej ako polovica, normál je 1 oko mi vojde medzi celé a typ 2 je 1,5 oka. Takže aká je komunikácia? Ak si s typom 1, on ťa berie ako typ 2. Ak si s typom 2, on ťa berie ako typ 1. Takže si stále medzi takými dvomi mlynskými kameňmi. Takže buď dobrým stredom, zostaň sebou a zostaň sprostredkovateľom, radcom, chápajúcim poslucháčom. Ak pracuješ v obchode napríklad a chceš predať, alebo akúkoľvek službu robíš a chceš niečo ponúknuť, tak si uvedom, že typ 1 je taký, ktorému dávaš len jednu úlohu, jeden produkt. Ak si typ 2, tento vidí z nadhľadu, tomu môžeš poskytnúť celú škálu produktov. Takže a keď si ten stred, tak vnímaj obe strany, akým spôsobom, s kým vlastne funguješ. Takže ako dieťa sme boli typom 2. Ak behom dospievania sú tieto deti šikanované, zahambované, odmietané, či sme nedocenení, vykričaní, rozhodnú sa prispôsobiť a potom v dodržavaní pravidel predbehnú typ 1 a sú tvrdší a rigidnejší ako typ 1, môžu pod tlakom okolností si spôsobiť fóbie, depresie, posadnutosť silným pocitom zodpovednosti a črta sa vyrysuje na tvári inak. Depresia, vlastne, keď to vezmeme z angličtiny depres, sme niekde tlačení. Takže keď sme niekde tlačení, črty sa nám, teda vzdialenosť očí sa nám začne približovať.